Na leteckej show vo Vajnoroch sa vo vzduchu zrazili dve akrobatické lietadlá. Jeden z pilotov núdzovo pristál, druhý sa pri páde lietadla zranil a previezli ho do nemocnice. Diváci vyviazli našťastie bez zranení. Exhibícia sa nečakane zmenila na drámu. Letci súťažili, kto praskne najviac balónov. Mali ísť postupne jeden po druhom. Dva stroje sa príliš vžili do hry, až nastalo toto. Momentálne zachovali chladnú hlavu, zostali na miestach. Za jedným balónom naháňali obidvaja. V prvom momente to vypadalo tak, že to je nacvičené, ale asi to sranda nebola, no. Jedno lietadlo, v ktorom sedel 30-ročný pilot, dopadlo zo 60 metrov kolmo na zem. Druhý 60-ročný letec núdzovo pristál. Došlo k pilotní chybě, kterou způsobilo to, že ty letadla šly proti sluníčku. Jeden z pilotů vlastně přehlédl toho druhého. Lehce ho vzal o křídlo. V priebehu niekoľkých minút na miesto prišli záchranári, hasiči a policajti. Vrtuľník odviezol mladšieho pilota okamžite do nemocnice. Má zlomeniny na ľavej hornej končatine, na ľavej dolnej končatine. Je stabilizovaný, pripravujeme ho na operáciu. Pilot, ktorý vyviazol bez zranení, sa momentálne spamätáva zo šoku, no a škoda na havarovaných lietadlách sa odhaduje na niekoľko 100 000 korún. Zuzana Eliášová, televízia Markíza.